V dňoch 18. až 20. mája sa v holíckom senior dome Terézia uskutočnilo testovanie na ochorenie COVID-19. Je to na základe nariadenia vlády, ktoré prebieha celoslovensky vo všetkých zariadeniach. Je to testovanie na COVID-19. Testy boli doručené k nám z vyššieho územného celku. Testujú sa všetci klienti. S tým, že zamestnanci zariadenia boli otestovaní cez asociáciu poskytovateľov sociálnych služieb, PCR testami, bolo to 27. apríla a s radosťou môžem konštatovať, že všetky testy zamestnancov boli negatívne, s tým, že tieto testy sa budú následne opakovať ešte tento týždeň aj pre všetkých zamestnancov PCR testami, ktoré boli doručené z VUC. Pomocou testovacích súprav zdravotné asistentky senior domu Terézia vykonali za prísnych hygienických predpisov a pod dohľadom lekára rýchlo testy. No, tieto testy sú vlastne zamerané na vyšetrenie zo vzorky krvi. To znamená, že malý pich do prsta, na ktoré sú aj klienti zvyknutí, to je tak ako u diabetológa a vlastne z toho potom tá testovacia súprava vyhodnotí výsledok. No, toto opakované testovanie práve preto, že všetci zamestnanci boli testovaní tými klasickými veľkými testami a toto je tzv. tie rýchlotesty, takže máme až po 21 dňoch. To znamená, že klienti sú prvýkrát, zamestnanci druhýkrát. E, aby som to tak povedala, staráme sa o to, aby naši klienti sa cítili bezpečne a aby naši zamestnanci dodržiavali všetky hygienické predpisy. A ten výsledok, že Nikto nebol testovaný, je výsledkom naozaj svedomitej práce. Život senior Dome Terézia sa ani počas pandémie koronavírusu nezastavil. V období plnom obmedzení a zdravotných rizík, najmä pre starších občanov, ponúklo klientom príjemné rozptýlenie i zábavu niekoľko podujatí. Museli sme sa prispôsobiť dobe situácii, ktorá toto všetko priniesla. Museli sme teda obmedziť skupinové aktivity, ktoré boli medzi klientami veľmi vítané. Samozrejme sme sa prispôsobili tým, že sme skôr také individuálne aktivitky začali s nimi robiť. Tak dve tri osoby v skupinkách. A ako máte možnosť za mnou vidieť, takisto sa nám podarilo. Napriek tomu, že každoročne robievame, staviame majku s doprovodom Echa Luny, ktorí k nám chodia. Takže tento rok sme ju postavili sami, len teda s reprodukovanou hudbou. S tým, že klienti boli prizvaní, dodržali sme všetky hygienické predpisy, odstupy, aspoň trošku teda sme im spríjemnili takisto tento deň. Do budúcna ešte pripravujeme takisto troška im spríjemní tie dni pochmúrne, ktoré sú teraz s tým, že pripravujeme takisto nejaký taký koncert do okien s obľúbenou hudobnou skupinou. Nielen o spoločenský život, ale tiež o bezpečnosť klientov bolo a v období prebiehajúcej pandémie je neustále postarané. My už od marca sa zameriame na klientov v tom, že ráno, večer každý jeden klient má zmeranú teplotu. Začalo, začali sme to robiť ešte koncu marca, ešte než to sa stalo povinnosťou a vlastne aj mojou úlohou je pri tejto príležitosti e, s každým klientom pohovoriť, robiť takzvané pomáhajúce rozhovory. Nájdeme vždycky nejakú tému a vlastne pomáhať klientom, aby v tomto období, keď ich rodiny príslušníci ich nemôžu naštíviť tak, tak sprostredkujeme telefonáty. Alebo robíme videozáznamy na stránku Domu seniorov Terezia, kde si rodinní príslušníci nájdu napríklad krátke video alebo fotky so svojou maminkou alebo tatinkom. A takto sa snažíme, aby sme toto vlastne obdobie prekonali. A aby tento areál, ktorý má teraz výbornú pozíciu v tom, že je delený, že tu máme parčík, aby bol domovom pre našich klientov. V prípade nutnosti vykonania mimoriadných opatrení v súvislosti s pandémiou je holické zariadenie pripravené a technicky zabezpečené. My sme spracovali samozrejme krízový plán a tak ďalej. A ten máme nachystaný v tom, že sa dokáže behom 5 minút oddeliť jeden pavilón. Máme nachystané tzv. pohotovostné balíčky pre zamestnancov pre klientov a vlastne absolútnym oddelením toho pavilónu dokážeme spraviť tzv. červenú zónu. Máme spracovanú oranžovú zónu, kde vlastne môže dojsť k stretu tých, ktorí není sú pozitívne testovaní, tí sú v zelenej zóne. Proste máme to dokonale spracované, sme pripravení aj pre zamestnancov, aj pre klientov. K podobným opatreniam v tejto fáze pandémie však zrejme nebude nutné pristúpiť. Výsledky vyšetrenia u všetkých testovaných 81 klientov a 44 zamestnancov senior domu Terézia boli totiž negatívne.